Zajtra v stredu 8. júla bude zakázaný vstup do rekreačnej oblasti jazero v čase od 6. rána do 8. večer. V rámci revitalizácie jazera sa pokračuje v opatreniach na elimináciu siníc vo vode. Počas uzávery bude do vody aplikovaný anorganický koagulačný prípravok, ktorý eliminuje biodostupné živiny, predovšetkým fosfor a sinice a profibaktérie, ktoré obnovujú biologickú rovnováhu v jazere. Zákaz vstupu platí pre rybárov, ktorých mestská časť Košice nad jazerom prosí, aby v uvedenom čase nevykonávali nahadzovanie na vodnej ploche jazera.